81-ročný bývalý britský policajný šéf sa priznal snemovni lordov, že nenahlásil ukradnutú kreditnú kartu svojej manželky zo skutočne bizarného dôvodu. To sa mi páči. Citujem. Sledoval som pohyby na účte a musím povedať, že som to nenahlásil policii, pretože zlodej míňal menej ako ona. No, prítomní následne vybuchli do smiechu, jeho kolegovia si však rýchlo uvedomili, že to myslí vážne. Na situáciu rýchlo reagovala ministerka financií barónka Verejová z Norbitonu, ktorá lordovi McKenziemu odpovedala. Myslím, že aj za takýchto okolností by sa mali takéto záležitosti vždy hlásiť polícii. Ale ja som sa z chuti na tom zasmiala, nie, že míňala menej, lebo to sa fakt môže stať. Ja som, neviem, možno pred dvomi, tromi týždňami dala mužovi svoju kreditku, lebo išiel, áno, išiel do nákupného centra, kde som ja predtým videla, vyhľadla som si tam nejaké dva krémy, kiadaký sprchový gel, tak mu hovorím, toto kúp z mojej, aby akože mi nekúpil náhodou on zo svojej. Ja, povie, že nemajú, ja ho poznám. To je, ja viem, to je. Hovorím, toto teda zaplne. A vrátil sa teraz, pozerám ten účet a sa mi zdal taký vysoký. Kúkam, čo to je. Hovorím, krémy. Akumulačná vrtačka. Narátaná, hovorím. To čo je? Sa ho pýtam, prečo. A jaká akumulačná vrtačka? A on ako taký holúbok, tie očka, povedal. Som si myslel, že budeš potrebovať pod tie krémiky novú poličku. Áno, áno, tak to bolo. Čo teraz? Keby ste ho videli zase ten holubok, tak to bolo. A tá téma je tak o sebe dobrá, že ja už takože nič vtipnejšie už nevymyslím. Iba za týchto okolností ten policajt mal, myslím, že bývalý má skôr nahlásiť polícii manželku. Ako... Áno, skúšal som oboje, nedá sa porovnať. Videl som ju... Bola kedy strašne dávno, spomienkový tento, takú scénu v ruskom filme. Natáša a Saša. Natáša hovorí Sašovi, Saša, miluješ ma? A Saša hovorí, Natáša, prisahám, nemám ani kopejku. A Natáša, ja hovorím o láske a ty hovoríš hneď o peniazoch. Saša hovorí, Natáša, veď vieš, že ťa milujem. A Natáša hovorila, teraz to už nie je dôležité. A to keby mali zlodej cech v tom Anglicku, tak by mohli mať PR kampať s tým, že nebojte sa nás, míňame menej ako poslancov a manželov. Billboardy, to by bolo, no? Kradneme v malom, kradneme úsporne. Tak ono to je niekedy, že tieto vymoženosti, kreditné karty, to nekaždý vie aj používať. A veľakrát sa už aj dá teraz tak zaplatiť, že ani nevieš, že si zaplatil. Náhodou sa ti pošmykne karta okolo toho zariadenia pri pokladni a už je to zaplatené. Takto si kúpil tých 40 platní, hej? Tak to doma žene vysvetujem, ale stal sa taký prípad, to bol taký, že nejaký 80-ročný pán zastavil na benzínovej pumpe a zobral si bagetu, neviem čo, a išiel platiť. A praví, že toto mi dala žena a mal tú kreditnú kartu a tak to tam niekde ona, a on to dobre, tak túto dajte, priložte, tak on to tam položí. A teraz on hovorí, a PIN, dedo. A dedo, že 3584. A teraz to predávať, že preboha, to nemôžete tak, však to nikto nesmie vedieť, aký máte ten PIN, preboha. A on, že aj, pardon, 3, 5, 8.